Vážení televízni diváci, februárové udalosti spred 54 rokov na dlhú dobu ovplyvnili dejiny našej krajiny. Mnohé udalosti, ktoré sa vtedy odohrali, sú dodnes obostrené rúškom tajomstva. Čo sa vlastne 25. februára 1948 stalo? Naša tvorivá skupina Šľahnutý manták pripravili na dnešný večer rekonštrukciu februárových udalostí. Prajeme vám príjemné mrazenie v chrbte. Pane Gotwalde, pán prezident vás očekáva. Právě jsem dostal demisi několika ministrů. Nevím, co mám udělat, pane předsedo. Pane prezidente, podepište. Ne, to nemůžu udělat. Říkám vám, podepište. Ne, nepodepíšu. Nepodepíšu. Eduarde, podepiš. Ne, nepodepíšu. Eduarde, podepiš. Ne, Klemon, nezlob se na mě, ale nemůžu to podepsat. Eduarde, neštvi mě a podepiš. Eduarde, podívejte, Eduarde. Podepiš. Ne, Klemo, já to nemůžu podepsat. Ale proč, Eduarde? Protože nemám pero. Eduarde, podepiš. Právě se zvracím z hradu. Právě se vracím z hradu, kde pan prezident Beneš všechny mé demižony přijal. Všechny mé návrhy přijal. Volám vás všechny, dobré Čechy a Somráky, promiňte, Slováky, volám vás dělníky, rolníky, jeřábníky, školníky, zámečníky, kadeřníky i vás, pracující ingrediencie i inteligencie. Jděte a zakládejte národní výbory a republika bude moje. Naše. Zasa je ožratý. Musím ísť okamžite do Prahy a zistiť, čo sa tam vlastne deje.
Hej, ten kabát je už hotový? Nech sa ľúbi, mladý pánko, k vašim službám. Jeden kabátik, nech sa ľúbi, mladý pánko. Tak, ako uliaty. Uliaty? Toto... Čo si mi to ušil? Tak prepáčte, mladý pán, ale ne všetko sa hned na prvýkrát vydarí. Ako sa voláš? Vasil zo Svedoniku, prosím. No, počúvaj, Vasil, teraz si nemôžem zaplatiť, ponáhľam sa do Prahy. Dejú sa tam veľké veci. Nevadí. Ak chcete, pôjdem s vami, ja vám to cestou dorobím. Dobre. Ak nemáš nič iné na robote, poď. Nemám. A vyzerá to, že ďalších 40 rokov asi ani mať nebudem. Páčiš sa mi? Takých ako ty ešte budeme potrebovať.